neboj sa, neboj sa, ale to je kúd do piči 2 metre si hore. Vidí sem na kraje, príklad riadne, že pokiaľ vidíš, že takto trúbneš. Poď ešte dozadu trošku. Poď trošku dozadu. Poď ešte. Nemusíš, pokiaľ nevidíš, že vyjdeš dole, a pri trkaj bude vyjdeš. No dávaj! Dávaj, skúšaj. A nie tak hora vyjde, a iba aj dole. Do piči, ide prejdeš. Skúšaj, nebudeš nekývať. Ešte, púšťaj, dobre. A pri trkaj, ale ste dajte len rýchlo, púšť rovno dole, na tebe. No, vidíš, to vyjde. Keby nebol stroček, tak v pohode vyjde. Keby si išiel do stročeka, tak vyjdeš. Jedno si budeš kryť rovno. Pomaličky. Dobre, poď. Dobre. Vidíš, že to je tak